Pekne pozdravujem po dlhom čase. Pár takých informácií. Máme veľmi teplé letné počasie, 30-ky, čas dovoleniek. Pred istým časom som urobil test na tom svojom čude. Je to trošku problém vyviezť, nemám taký vozík, musím vždy niekoho poprosiť. Pri tom teste som použil druhý rýchlostný stupeň, čiže automaticky som nemusel tak dúriť motor do tých extrémnych tisícových otáčok. A samozrejme, že zhruba tých 9000 plus tá rýchlosť, druhý stupeň. Poviem tak, že pri pohľade z boka vidieť, že ten vrchný rotor nie je ešte dostatočne zaťažený. Vidieť to aj podľa prehnutia listov. Viac sú prehnuté listy spodné na spodnom rotore. Preto je plán taký, že zvýšiť uhol nábehu na vrchnom rotore, aby tie rotory boli podľa možnosti rovnomerne zaťažené. Želám vám krásne prežitie tohto obdobia prázdnin, tiež aj pokoja v týchto neľahkých časoch, ktoré doliehajú na celý svet, v podstate hlavne samozrejme tie vojnové konflikty. Snažme sa naozaj aspoň my medzi sebou nažívať, spolu nažívať v láske a pokoji. My, kresťania, zajtra budeme prežívať krásny sviatok na nebovzatia Panny Márie, čiže nech naozaj presvätá Matka nám vyprosí pokojnejšie časy. Ďakujem pekne, do počutia.